Vitajte na našom kanáli. V dnešnom videu vám predstavíme podrobný návod na inštaláciu Nextcloud All-in-One cez Cloudflare Tunnel. Hlavným benefitom tohto postupu je, že nebudete potrebovať verejnú IP adresu na správne fungovanie. To znamená väčšiu bezpečnosť pre váš Nextcloud server. Čo je ešte lepšie, nie je nutné sa zaoberať komplikovaným nastavením routera pre presmerovanie komunikácie a teda ušetríte si čas a zbytočnú frustráciu. Okrem videonávodu vám poskytneme aj písaný návod so všetkými použitými príkazmi. Týmto spôsobom budete mať všetko, čo potrebujete na jednom mieste. Pozrite si aj naše ostatné návody na kurzy Linuxdoma.sk.